Výkon bude mať dostatočný, bez problémov. Som videl, že si sa vyhral s tým videom. No, počkáme ešte. Zabudol? Jaj, to je Red Bull? No. Koľko myslíš, 3 minúty stačí? Koľko by malo zniesť, nie? Určite. Citlivé sú tie plochy. Hej. Radšej ho drž pod rýchlosť. Aj, čiže by to chcelo zmenšiť. Ja, hodne. Veľmi citlivé sú na krydelko, ne? Alebo zmenšiť výchylky. Hej, treba úplne jemnučko. Sakra, ale všade je citlivý, no. Na pohode, ale je to veľmi, veľmi citlivé. Aj na krydelka úplne milimetrik posuniem. Už to skúsim tak nadberať. Budem musieť jemne ísť. Ja nechcem teraz robiť nič, ale fakt je to veľmi zle nastavené teraz. No, super. No, teraz keby si išiel po dráhe a ubral plyn, tak ti sadne už podľa mňa. Skúsim, vieš čo, by som mal možno aj pristať a zmeniť tie výchylky fakt. No. To je moc na divoko teda. To fakt, vieš, ak blbo, normálne pol milimetra trošku už a úplne sa natáča jak... Nejdem ani veľmi hore. Zberem mu výkon. Už nemám času. Jo, ale mám, lebo idem na štvrtinu plynu. No. To je v pohode. Hej, to musí udržať dlhšie. Len sa drž na strede dráhy. Čo? Že po strede dráhy, aby si sa držal. No, super. Paráda. Prvý let nemám rád. To je presne kvôli tomu, lebo fakt tie výchylky normálne tak som musel
Vieš, ak som operoval, tak tu, pozri, tak. No. To sú strašne veľké plochy, vieš, ja tam mám také vychýlky. Zmenší výchylky. Posuniem a hneď tak dadlo robilo. Ale dobre, nepristáva sa s tým ťažko, nič, pohode, pekne, ak uberieš. Ja som čakal, vieš, keď začne opadávať. Keď uberiem rýchlosť a pomaly som celkom vypol a krásne sa dá. Uberieš a sadne pekne. Pozri, teraz vidíš, aké výchylky sú. Ešte ho berem. Ešte ne, ešte som myslel, že dojdeš s tým sem. Živadlo, no? Môžeme? Teraz to je ono. No. Trošku ešte trim treba. To tak lieta, veľmi tak realisticky, to tak preháňa sa, preklína, ne? Nepreklína, prelína sa to, zlomí. Budem skúsiť taký nálet pomaly. Už to bolo OK, len nesel som ísť dolu ešte.
Asi 3 minúty, no to dobre som to. Výkon bude mať dostatočný, bez problémov. Vidíš, že sa vyhral s tým videom. No, počkáme ešte.